prípadoch kamaráti, pretože som tu asi pred 7 rokmi bol a bolo veľmi, veľmi, veľmi dobre a pevne verím, že aj dnes bude veľmi, veľmi, veľmi dobre. Ja som si normálne dal na úvod oblek, pretože dnes je to vážna vec. Oslavujeme 690. výročie písomnej zmienky o obci Veľké Pole. To znamená, aspoň v tom úvode budem aj trošku štatutárny, aj trošku seriózny, potom už budem čím ďalej, tým menej seriózny, podobne ako minule, pretože to bolo tak dobre, že odchod z Veľkého Pola si celkom presne nepamätám. To bola, povedal som, úvodná pesnička. Ďakujem veľmi pekne aj ctihodnému dôstojnému otcovi pánovi farárovi, ktorý zariadil toto úžasné počasie. Má veľmi dobré styky tam hore, počúvajte ho, vidíte, aký má vplyv. Takže sa veľmi tešíme a veríme, že bude celý dnešný deň takto pekne. Už teplejšie byť nemusí, keď by náhodou, prosím, dodržiavajte pitný režim. Ja som si povedal, že dnes by som ešte sem chcel pozvať všetkých, ktorí sú v tých zelených tričkách, prosím vás, prejdite sem po tento pódium. Ktorí, je to 10% našich obyvateľov, ktorí tejto obci žijú a boli ochotní, bolo na 42 ráno, ktorí boli ochotní toto všetko pre vás pripraviť, navariť a postarať sa o vás, aby ste tu neboli hladní, aby ste jednoducho sa tu dobre cítili. Zorganizovali dnešný deň, ktorý sa vlastne v podstate ešte na tejto chvíli začína a ja chcem povedať, že asi to je zorganizované väčšina už teraz a to svedčí o tom, že vo Veľkom Poli to funguje. Ale modem už skôr narodený, každý si ich piesne zaspieva, tak neváhajme, poďme tam všetci, veď sú to naši kašubonci, kto ťažko vstáva, toho zobudia. To je ono, tak si poďme zatlieskať ruky. Letnou dúhou nádhernou ako to v tipe, ako vnučka s babičkou sedia v kuchyni a vnučka hovorí, babi, urobíme si selfie? A babička hovorí, také blbosti, nech ti varí mama. Alebo ten chlapec, čo sa sťažoval otcovi pri večeri, že oco, mama povedala, že keď si dám jednu tetovačku, tak sa mám pratať z domu. A otec hovorí, no tá, keď bola taká možnosť, to aj ja si dám tetovačku. Prečo vám stojí lidka zelená? Prečo vám stojí lidka zelená?
každý deň, lebo naozaj veľa trávy sa kosilo, tak my sme hrabali, Ferko. 10 hrable som predala, stále mi nájde starosta, neviem, skadiel ich vyrába. Ja som sa myslela, že sa zbavím nado všetko. Prišla som domov, hovorím, Berti, choď vrátiť na rade, lebo 5 eur mi treba stále platiť, že zoberieme a predáme. A Berti hovorí, dobre, ale prídem domov, budem pozerať futbal. Dobre, už len choď. Odišiel preč, ale prišiel poštár, jak z telenovely, Vymenené životy. No nevyužijete takú príležitosť. Už som ho ťahal do spálni, že spravíme burlivé koni, ale čo? Betty sa vracia domov, hovorím, aj pán poštár. On keď ťa uvidí, že ty v jeho perinách ležíš, koniec života ti bude. Ale zachráni sa. Skryť sa za televízor, čo máme plazmu, ho priečku 157 LCD. Ja ho zabavím v kuchyni, ty potom utekneš preč, rozumieš? Gáčo kýva, áno. Príde Berti domov, Aranko, dávaj jesť, idem pozerať futbal. Jaj, a on za televízorom, on Berti, nebuď šalený. Pod do kuchyne, stal sa mi zázrak. Čo sa ti stalo, ty moja čierna ikebana? Ta pozri sa. Umývala som taniere, spadli na zem. Nerozbili sa. Naskakali mi taniere na ruku. Zázrak sa stal. A Berti hovorí, to nič, aký som ja zázrak prežil. Ta čo? Tak pozri sa. Idem do obývačky, zapnem televízor. No, patrím na futbal. No, vylúčili hráča. No, nevyšiel spoza televízora. A sa prechádza po obývačke. Toto je zázrak, len neviem pochopiť, keď ho vylúčili s dresom, prečo vyšiel bez dresu. No vidíš, Berti, čo to je 3G technológia, nepochopíš, môj zlatý. Na oslavách 690. výročia vzniku tejto krásnej obce, vítajte dnes, v sobotu 16. júla, poďme spolu stráviť krásny podvečer, večer, jednoducho nádherný letný deň, ktorý sme začali zhruba od 13. hodiny a pokračujeme rôznymi hudobnými skupinami, tanečnými skupinami. Jednoducho teraz ste mali možnosť vidieť folklór a dokonca medzi nimi vystupoval Jožko Jožka, známy to humorista a zabávač, ktorý dokonca, to som prvýkrát videl dnes, hoci ja ho poznám už dlhé roky, že stíha aj tancovať s folklórnym súborom, aj sa prezliecť do ženských šiat a rozprávať fóriky. To bolo normálne, že neuveriteľný výkon. Pravou nohou za pras, ľavá, ľavou nohou tiež. Plávame? Plávať ako ryba v mori, iste dokáže. Ideme! To nie skákať ako zajac, so mnou skáče hneď. A melieme? Melie, melie, mlinár múku, prší, prší dáš. Kto si s nami zatancuje, bude veľký rast. Dokola? Ukážeme slniečko a ešte pridaj. Melie, melie, mlinár, prší, prší dáš. Kto si s nami zatancuje, bude veľký rás. Ruka pred seba. Ruka. Melie, melie, mlinár, prší, prší dáš. Kto si s nami zatancuje, bude veľký rás. Rýchlejšie. Toto za to vás, to si všetký kamarád.
povie. On mal už vtedy asi 65 rokov a dva roky predtým ešte hral Janošíka, skákal dvojité salta a robil si srandu sám zo seba, že už je penzista a že ako penzista hral Janošíka. A hovorí mi, že Pišta, vieš, aký je rozdiel medzi anglickým, francúzskym a slovenským penzistom? Hovorí mu, Iško, neviem. No pozri, francúzsky penzista si ráno do pohára naleje božolé a celý deň presedí s kamarátmi na brehu Sény. Anglický dôchodca si ráno do pohára naleje whisky a celý deň presedí s kamarátmi v nejakej príjemnej anglickej kaviarni. A slovenský dôchodca si ráno do pohára načúra a celý deň presedí na poliklinike. Že teda vraj ešte máme čo doháňať. A povedal mi ešte jeden úžasný fór, a to by som hlavne všetkým stavebníkom, nám stavebníkom, mimochodom, ja mám stavebnú priemyslovku, že nejakí kolegovia stavebníci tu určite sú, že jak sa hádali Nemec, Angličan a Slovák, že kde sa rýchlejšie stavia. Angličan hovorí, u nás, keď začneme v pondelok ráno stavať hotel, tak cez víkend už ubytovávame. Nemec hovorí, to nix není u nás, keď v pondelok začneme stavať nemocnica, v piatok operujeme. Slovák hovorí, chlapi, to všetko nič není. U nás na Slovensku, keď ráno v pondelok začneme stavať pivovar, o 10. sme už všetci nadrbaní. Možno nespomenuli na pesničku Za rána, za rosy, tak túto budete poznať určite a verím, že v refréne by ste sa ku mne mohli aj pridať. S Bohom buď kotlík medzený, na parlou vyúdený, s Bohom hrudka solí. A čo som sa na spievam po grúni, čo som sa na vyrážal v jedni, čo naspievam po grúne, čo naspievam po grúne.
táto záležitosť začala v roku 1332. Po 690 rokoch v roku 2022 pokračuje a pevne verím, že minimálne ďalších 690 rokov pokračovať bude. Bolo mi naozaj cťou, niečo sme do obedu popili, teraz sme sa popotili, jedna pani mi dokonca povedala, pán Skrúca, mi vyzeráte lepšie jak naživo. Oslavy 690. výročia prvej písomnej zmienky v obci Veľké Pole pokračuje, pretože teraz máme, povedal by som, vyvrcholenie tej oficiálnej časti večera a potom bude zábava až do neskorých večerných alebo skorých ranných hodín. Jemne sa tu zotmie, ale bacha, nezneužívajte to. Ako som teraz počul, taký, jak sa pýta syn otca, že oto, že čo je to bezpečný sex? A otec hovorí, tá vieš to, keď žena nepozná tvoje meno ani adresu. Tak na toto bacha, bratia.